pusto a dneska tu stojí šora na chodbách. Toto tu nikdy nebolo. To znamená, že ľudia sa zobudili. Myslím si, že bude dosť bohatá účasť. Pridali tam jednu plentu, pretože chýbal. Kde to jsme teď, dědo? Právě jsme opustili Afriku a blížíme. Nás překvapí, že tady mám 394 přátel. Mě překvapuje, že tomu věříš. Jako jsem já. Prostě se musíme zlepšit. Letos měl... aby na tomto nesnadném místě přežila. Privítala mama Rona na svete 6 malých sibírskych mačiatok. Najmenší Boris bol síce medzi ostatnými drobcom. Získávat titul mistra světa a už jsou tam naháněni na rozhovor. Tomáš Urban vybral si práve Tomáša Čipa. No a nedělejte. Přijdete na to, koho chtějí za videohry. Ja neviem, koho? Členovia okrskových komisí v Púchove si mali zaznamenávať aj to, čo nemali. Na zvláštny papier si písali napríklad čas príchodu voliča, dátum narodenia a meno. Minimálne traja Hroštu se sice používala dřevěná srátka, ale exkrementy se rozmazávaly dole. Pádom sa zaoberala aj ústredná volebná komisia. Došiel nám naspäť mail, že toto konanie je protizákonné. Volebný deň bol následne v Púchove pod drobnohľadom. Ústredná volebná komisia vyslala dohliadať na ďalší priebeh volieb 2 svojich členov. V období tu